Ahojte, dnes by som vám chcela porozprávať niečo o knihách, na ktoré sa veľmi teším, že vyjdú tento rok. Čiže ešte ich tu fyzicky nemám, ale mám tu knihy, ktoré sú buď od tých autorov, alebo sú to knihy, ktoré vyšli v češtine a tešíme sa na ne, že vyjdú aj v slovenčine. Ako prvú tu mám Katežinu Tučkovú, knihu Vyhnaní Gerty Schnirch. Je to vynikajúci príbeh o odsune brňanských Nemcov, trošku taká náročnejšia téma. V Čechách to vyšlo už dávnejšie vo vydavateľstve Host. U nás sa môžeme tešiť, že v júni túto knihu vydá vydavateľstvo Tatran. Tatran vydal aj jej knižku Žitkovské bohyne. Ja úplne nerozumiem, prečo u nás vychádzajú české autorky v slovenčine, ale Tatranu to asi zafungovalo, keďže sa rozhodli, že aj túto druhú knižku od Katežiny Tučkovej vydajú v slovenčine. Vydavateľstvo Premedia sa pustilo do tohto skvelého románu, volá sa Nočný vlak do Lisabonu od Pascala Merciera. Taktiež táto kniha je dostupná v češtine, ale je to už dosť staré vydanie, takže sa teším, že si nové vydanie určite získa nejakých nových slovenských fanúšikov. Je to knižka o starom pánovi, ktorý je univerzitným profesorom, je tak trošku taký zaseknutý v svojich rituáloch a v tom, čo má rád. Až jedného dňa stretne ženu, ktorú uvidí, ako stojí na moste a trhá nejaký papier. Nebudem vám prezradzať viac, je to veľmi pekne napísaná kniha, v ktorej nájdete určite veľa podnetných myšlienok, ja som si v nej veľakrát počiarkovala, takže sa teším, že Premedia ju vydá aj v slovenčine. Veľmi sa teším zo série Odeon SK, ktorá vychádza v našom vydavateľstve IKAR. Už teraz tam vyšli veľmi zaujímavé knižky a ja som rada, že tento rok tam vychádzajú dve moje veľmi obľúbené autorky. Prvá sa volá Delphine de Vigan. Ja tu mám jej zatiaľ poslednú knižku, ktorá vyšla v Čechách. Volá sa to Podľa skutočného príbehu. Fakt odporúčam. Slovenské vydavateľstvo IKAR vo svojej edícii Odeon vydá jej knižku Puta. Je to úplne prvé vydanie tejto autorky v slovenčine, takže som veľmi zvedavá aj o čom to bude, ale verím, že to bude veľmi dobré čítanie. Ďalšia kniha zo série Odeon SK, ktorá už vyšla v Čechách a veľmi sa teším, že vyjde u nás, je knižka Ohničky všude kolem. To je české vydanie. A u nás to vychádza pod názvom Stačí škrtnúť zápalkou. Je to príbeh jednej obyčajnej americkej rodiny, ktorá žije dosť stereotypným životom. Až raz im tento život naruší návšteva podnajomničky mladej umelkyne, ktorej život je zase úplne odlišný. Je to veľmi dobrý príbeh, ktorý sa dotýka tém ako materstvo, adopcia, tajomstva, to, čo pred sebou navzájom skrývame a aké to môže mať dôsledky nielen v našich životoch, ale aj v životoch tých, ktorí sú okolo nás. Myslím, že Svetlanu Alexievič, laureátku Nobelovej ceny, netreba nikomu špeciálne predstavovať. U nás si ju pod svoje krídla zobralo vydavateľstvo Absint, ktoré vydáva jednu jej knihu za druhou a samozrejme, jedna lepšia ako druhá, aj keď pri tých témach, ktorým sa Svetlana venuje, je dosť ťažké hovoriť o tom, že aké super sú tie knihy, lebo tie témy sú dosť náročné. Ja tu mám Černobylskú modlitbu, Kroniku budúcnosti, ktorá sa mi zatiaľ od nej páčila asi najviac. Absint ide tento rok vydať ďalšiu jej knižku, ktorá sa bude volať Poslední svedkovia a sú to príbehy ľudí, ktorí v čase Veľkej vlasteneckej vojny boli iba deťmi. Samozrejme, že tá vojna sa ich nejako dotkla a oni sa z toho chcú vyrozprávať a Svetlana Alexievič zachytila tieto ich pocity a príbehy v tejto knižke, na ktorú sa veľmi teším a som veľmi zvedavá. Ďalšia kniha z vydavateľstva Absint, na ktorú sa veľmi teším, sa volá Ako skoncovať s Edim B. Je to kniha, ktorá vo Francúzsku vyvolala veľmi burlivé reakcie. Je silno autobiografická, opisuje autorovo detstvo, jeho vyrovnávanie sa s vlastnou homosexualitou a hovorí o tom, aké ťažké je vymaniť sa z prostredia, v ktorom ste vyrastali. Aj moje obľúbené vydavateľstvo Inak chystá tento rok novinky. Veľmi sa teším, že znova vyjde niečo od Eleny Ferrante. Toto je jej Temná dcéra, ktorá vyšla naposledy a presne v takomto grafickom prevedení vyjde aj novinka, ktorá sa bude volať Dni opustenia. Okrem Ferrante chystá toto vydavateľstvo aj novinku od Zadie Smith, ktorá sa volá Swing Time. A veľmi sa teším, že vydajú aj knihu, ktorá sa volá Tá, čo sa vracia od talianskej autorky Donatelli
Pietro Di Antonio, dúfam, že som to povedala správne a teším sa najmä preto, že táto autorka príde aj osobne do nášho knihkupectva. Na záver som si nechala moje obľúbené vydavateľstvo Slovart a tu mám dokonca aj dve knižky, ktoré už vyšli, ale ešte som ich nečítala, takže sa veľmi teším. Najdlhší deň Adama T. napísal ju Patrick Ness, možno ho poznáte, napísal napríklad 7 minút po polnoci, My ostatní si tu len tak žijeme alebo niečo viac. Podľa obálky je toto najosobnejšia a najkrehkejšia výpoveď tohto autora, takže som veľmi zvedavá, o čom to je a aké to bude. Po všetkých týchto románoch tu mám na záver severskú detektívku od kráľovnej severskej krimi Camille Läckberg. Vyšla len nedávno, volá sa Bosorka. Má celkom dosť strán, čiže minimálne jeden víkend pri tom určite strávim a veľmi sa na to teším. Posledné dve knihy, ktoré by som chcela spomenúť, ste už možno videli sfilmované. Prvá je Príbeh služobničky od kanadskej spisovateľky a aktivistky Margaret Atwoodovej. Tento seriál získal Zlatý globus a je fakt výborne natočený, takže verím, že jeho knižná predloha bude nemenej zaujímavá. Daj mi tvoje meno je kniha, ktorá vychádza v júni, no film ste už mohli vidieť v našich kinách, keďže mal premiéru vo februári. Je to príbeh dvoch chlapcov, ktorí sa tak troška do seba zaľúbili počas jedného leta v Taliansku. Je to veľmi krásne natočený film, takže myslím si, že aj kniha bude nemenej pekná a veľmi sa na ňu teším. Slovenské vydavateľstva pre nás aj tento rok pripravili kopec zaujímavých noviniek, takže ja sa veľmi teším a dúfam, že aj vy sa tešíte so mnou. Ak sa vám toto video páčilo, budeme radi, ak nás budete sledovať na našom YouTube.